Tak ako sa máme, pán doktor? Tak teraz už dobre, keď ste ma ukradli Robárovi z lopaty. To vy ste? Ja, profesor Redlička. Zavádzal som vám stent. Takže vítajte medzi živými, žiadne prudké pohyby, ani fyzické, ani mentálne. Hlavne syn, nech vás nehnevá, aby ste z neho nedostali druhý infarkt. Ale on predsa za môj infarkt nemôže. No čo vy viete, mať syna ako on, tak to sa na zdraví človeka podpíše. Teraz sa mýlite. Noel je dobrý chlapec. Určite. Ja si dobrého chlapca predstavujem inak. Minimálne by mal byť úctivejší k starším. A aj čo sa týka odbornosti, mal by otvorenejšie prijímať názory starších, vzdelanejších kolegov, aby sa profesne posunul. Ale on asi rád prešlapuje na jednom mieste ako obyčajný gynekolog. Nehnevajte sa, ale aj ja som gynekolog. No, tak ak je syn po vás geneticky neambiciózny, tak pardon. Myslel som, že ste nejaká uznávaná kapacita, čo si len omylom vyšla v papučiach na ulicu, ale to by som vás poznal. Môžem na krátku konzultáciu? My ako kapacity sa väčšinou stretávame. Môžete ísť so mnou, prosím? Noel. Na slovíčko, prosím. Noel, nechaj to. Čo chceš? Noel, nechaj to. Noel! Do mňa sa navážajte, koľkokoľvek chcete. Ale môjho otca nechajte na pokoji, hej? Ľudia, videli ste to? Dosvedčíte mi to na súde. On mi dal v packu. Tak teraz už tej disciplinárke sa nevyhne. Hej, vy by ste mali ísť na disciplinárku. A mali by vám zobrať váš diplom za to, ako sa chováte k pacientom, vy starý, nemorálny hajzel. Ty pagan hnusný, keby si vedel, aký som ja amorálny. Vieš, kto Radkovi Rajskému zaplatil liečbu? Ja. Čo? Áno, ja. Ty ľudský odpad. Veľmi dobre viem, komu som vrazil, nemusíte sa na mňa tak pozerať, hej? Chlapovi, ktorý urazil môjho otca. Dobre. Noel. Čo? Pani Šestáková je otvorená na 6 prstov. Ideš tam, alebo pošlem niekoho iného? Dobre, idem. A čo, poboskáte mi teraz nohu? Keď viete, že som to bol ja. Nejak sa k tomu nemáte.